Ahojte, ja som Stanka, vedúca Infa. A teraz vám ukážeme, aké situácie sa nám bežne na Infe stávajú. A cukrovú vatu nepredávame. Nazdar, babi. Nemáte náhodou žehličku na vlasy, lebo veď potrebujem zrovna tie kučery, už sa to nedá takto. A jasné, máme. Paráda, super, vy ste vybavené. Ďaká. Aj na budúce. Dobrý deň, mohla by som sa spýtať, čo je toto CBA, čo tu všade visí na plagátoch? No vieš, Cirkev Bratská sa spojila s Cirkevou Apoštolskou. Čiže vznikla Cirkev Bratsko-Apoštolská. A v rámci jednoty sa rozhodli, že prídu spolu na Campfest, tak preto vidíš všade tie plagáty. Prosím ťa, Jožko, mohol by si mi kúpiť ten repelent v CBAčke, alebo nie? Ďakujem. Dobrý deň, slečny. Krásne počasie máme. Ja som sa chcel spýtať, že info, straty nálezy náhodou nemáme? Máme. A náhodou, iba náhodou, také akože, okuláre nemáte? Pro braty Čechy z turizmu, či turisti z Česka, brýle. No tak sú tu, ale iba nejaké dámske sa našli. Ale ja nehovorím, že len pánske, ja som taký všeokuliarník. Normálne, že to sú moje babky, naozaj. To sú môjho detka, ktorý už zomrel, normálne. A tie sú moje naozaj, fakt. Naozaj. Tak dobre, no. Áno. A mohli by ste prosím vás akože mi pomôcť trošku ich ako upraviť sa? Och, turisti. Ale ja nie som turista. No dobre. Mám ich rád, priznávam sa. Slečna, to bolelo! Au. Tady máte. A ešte som sa chcel spýtať, prosím vás, slečna, na rande by sme nešli? Nie, nepáč, som zmetko. Dobre, nevadí, keď nie ty, tak prosím vás, vy slečna, na rande by ste nešli? Jasné, kedy? Tak áno. A s takým vidlákom? Po večeri. Dobre, Ďakujem, slečna, ahoj. Prosím vás, ja som vedúca Infa. Som tu správne? A vy ste z Infa? A ty nie si náhodou Ivana? Juro ťa už hodinu hľadá v hangári, tak neviem, čo tu robíš, láskavo choď tam! Mensen, ik moet echt vreselijk naar de wc. Weet jullie toevallig waar ik wc-papier kan vinden? To si ty, Hans? Ty si to Hans? Mensen, Hans, veď už wc-papier. čakajú. Prosím, čakajú v hangári, choď do hangáru. Ešte choď do hangáru. Hangár. Ahojte, môžem sa opýtať, niečo sa mi stále pod stanom hýbe a neviem, čo s tým mám robiť. Neviete mi poradiť? Bratia turisti hovorí, že to treba iba tak plácnúť. Jenom plácnúť. Dobrý den, slečinky, chtěla bych se zeptat, neviděli jste tady někde takovou malou myšku, slyší na jméno Stuart? Malinká, takhle dělá pacinkama, rostomiloučka. Ako asi vyzerala? Taková maluška vyšada. Ďakujem za radu, podarilo sa to. Stuarte! Stuart! Co jsi to udělala? Ježiš, Stuart.